Vítajte pri novom videu Jurassic World Evolution Part 6. Minule sme vypustili Huangasaurov a dúfam, že dáte na toto video like a odber a že sa vám bude toto video páčiť a my môžeme začať. No. Takže ideme robiť teraz tie misie. Rič. Ideme... Ktorá? No... Asi by som ja rozdelil tú klietku, lebo ten Dracorex, keď tých Dracorexov, tak oni veľmi ja nemôžem dávať viac dinosaurov, akože, ako keby. Tak ja to idem. Akurát tam vyšli všetci troje. Takto by som to dal. No, akurát tam vyšli. No, dobre. No, ale budeme potrebovať. Forest tu není. Teda už. Ale kromy nemáte. Ja im ešte musím dať aj ako tekoky, ale není. Až to vodu stále. Dobre, aj tak. Skúsim pozrieť. Forest akurát. Dobre. A dal by som až dobre, tieto strany tiež preč. Jedlo som ju asi nedal. Nedala a tak im idem dať. No. Dám to sem. A máme vybavené ich, lebo tu môžem len sa pozrieť do čo. Ich sú spokojní všetci. Dobre. A ideme releasenúť tých dinosaurov. Populácia u neho je dobrá. U neho je dobrá. U neho je dobrá. Aj som začal na druhom ostrove. Ale už som to restartoval. Ale ono mi pozerám, že zostali tie DNA. Dobre. Ktorých dáme? Ja som dal aj týchto. Aj tohto. To mohol? Jak si mohol komu ten najľahší zahynie? Koľko má? 69%. A tak som chcel ešte toto robiť. Dobre. Mám tu to čo? What the heck? Počkať. Nič. Sa mi nepoklo. Ja mám ešte, keď som to resetu. Tam ostalo
Počkať, ale ja sa pozriem na čo. Dobre. Dobre, to som úplne. To je no. Máme triceratopsov. Nového do zvierky. A ešte aj Edmontosaura. Hneď bude. Ja dneska splním tú misiu, aby som mohol mať Krychtonsaura. Áno. No tieto budovy ešte idem postaviť. Aby som zistil že tie budovy potom potrebujem na to, aby som mohol splniť na tom druhé ostrove tie veľké misie. Čo sú tie miliónové. Ešte Edmontosaura spustím. A ešte toto. Som to spravil. Pieskal. Expedíciu za Krychtonsaurus. Tu je. Dáme takéto farbe a potom také. Takže náš prvý Krychtonsaurus je na svete. Kurník. To nám dobré. Fíha. Ja viem, čo urobím. Vyliahnem aj to z tohto. A ich uspím premiesním tam. I knew you were the person for the job, and as usual, I was right. Hyperbole, but still, no harm in checking it out. Tento. Dobra. Not entirely sure what a genome is, but if it's new, I like it. So, is it new? Yes? Then it fits the bill. Ja som to spravil. Ne, áno. Anytime. Dobra. A ideme ho dať. Goodbye. Dobra. No a tu by som ukončil toto video. Dúfam, že sa vám páčilo toto video a že ste ho dopozerali až sem. A my sa vidíme pri novom videu. Zatiaľ čaute.